Ja vás vítam na mojom YouTube kanáli Minco. Hlásim sa vám z Tenerife a toto video bude o tom, prečo investovať na Tenerife. Ja vítam na mojom YouTube kanáli Dianu. Ja som ju spoznal na Tenerife. Žije tu už 16 rokov, s nehnuteľnosťami robí 12 rokov. Tak, no. A ja som veľmi rád, že si našla čas a môžem vám takto sprostredkovať informácie priamo tu z Tenerife, teda respektíve môžeme mať tie informácie od človeka, ktorý tu dlhodobo žije. Takže ja sa ťa spýtam jednoduchú otázku. Prečo by mal človek alebo Slovák investovať na Tenerife? No prečo by mal? Tak veľa Slovákov už v poslednej dobe pozná Tenerife, Kanárske ostrovy, ale pre tých, ktorí nie, tak väčšina ľudí je tu, môžem povedať 99%, kvôli klíme, pretože po celý rok máte akoby ustálené počasie. Je to medzi 20 a 30 stupňov v priemere, hej, plus minus hore dole. Takže hlavne v zime určite. No ale takisto leto je tu, myslím si, príjemnejšie ako na Slovensku. No a samozrejme je to stále Európska únia, čo dáva trošku takú istotu. Človek tu má aj to poistenie, to platné a tieto veci, zdravotné, to sa pýta veľa ľudí. No a let vlastne z Viedne do tých 5 hodín, takže nie je to nejaká cesta na celý deň. Pre nás Slovákov je tiež dôležité, že máme euro, takže nie je tam problém meniť. Česi sú zvyknutí, hej, ale my Slováci máme aj v tomto jednoduchšie. Takže hlavne o to ide, že tá sezóna je po celý rok. Takže keď niekto, či si kupuje pre seba tú nehnuteľnosť, to znamená, že chce tráviť v zimu v teple, alebo vidieť slnko v zime, tak určite Tenerife a nechce cestovať 15 hodín. Alebo keď chce, aby mu tie peniaze zarábali, tak vlastne apartmány sa dajú prenajímať a po celý rok. Samozrejme máme vyššia high season, je v zime, to je ten december, Vianoce, potom je karneval, letné prázdniny, ale v podstate po celý rok je to istý príjem pre investorov, takže v každom prípade ja si myslím, že je to najlepšie miesto na svete. Áno, čiže v podstate ten človek dokáže mať uchované peniaze v podstate v nehnuteľnosti, dokáže, ak som to správne pochopil, dokáže tu mať celkom zaujímavú vyťaženosť, čo sa týka nájmov, to znamená vie z toho urobiť nejakým spôsobom pasívny príjem. Hej, a zároveň má miesto, kde vie si povedať, že koľkokrát chce ísť na dovolenku, tak v podstate toľkokrát tu Áno, príde. A vlastne sú tu priame lety z Viedne, alebo z Budapešti, prípadne z Prahy. A máme tu Wizz Air, Ryanair, Iberia, takže ono je veľa možností, takže aj tie ceny sú podľa mňa dostupné. Hej. Samozrejme, keď je hlavná sezóna, to je december, august, tak sú tie ceny leteniek vyššie, ale v podstate niekedy fakt za minimum sa dá dostať, alebo aj s prestupom, s výletom v Madride alebo v Barcelone. Takže je to stále Európa, je to 5 hodín a niektorí prídu aj na víkend. Proste príde, povie si, letenka je úplne lacná, má 40 €, tak príde v štvrtok a v nedeľu odíde, čo ja zíram, ale proste ľudia milujú Tenerife a sú ochotní pre tých pár dní, aby videli slnko, hlavne v tej zime alebo na jar, keď už každý čaká aj doma, že už bude svetlo, tak proste skočí do lietadla a príde a nepotrebuje batožinu na tých pár dní. Ale samozrejme niektorí sú tu celú zimu, hej. Hlavne hovoríme o dôchodcoch, ale nie len oni, veľa ľudí pracuje online alebo proste cestujú aj v zime a nelyžujú, takže, lebo tu môžu vodné lyže, ako áno, ale ako horské nie. Takže v zime niektorí sú tu mesiac, 2, 3, 4, 5 mesiacov, celú zimu. Takže, a tie zbytok, tie ostatné mesiace sa apartmán prenajíma, takže vlastne je tam stále ten príjem. Takto, ešte jednu otázku, približiť to tým ľuďom, že dokáže to prenajímať celý rok. Keď bude mať ten apartmán na takom celkom, akože povedzme si, dobrom mieste, že dá sa to fakt, že prenajímať ďalej, akú vie spraviť orientačne vyťažiteľnosť z roka? Takto, keď hovoríme o Costa Deche, čo je samozrejme najturistickejšia zóna, kde sme teraz sa nachádzame, tak tam, ale aj tá investičná suma je vyššia. Tak dá sa povedať v kľude 90 až 100%, hej. Potom sú tie nižšie alebo menšie turistické zóny, kde každý má na investíciu iné možnosti, hej.
tak tam je to povedzme si tých 70-80%. Ale ten zbytok vlastne vyplní ten majiteľ. Áno. Že proste si povie, čo ja viem, v marci je menej ľudí, je nižšia sezóna, tak prídem ja s rodinou alebo pošlem rodinu. Ale tých 70-80% určite a v tej najlepšej alebo najdrahšej lokalite, tak tam v kľude je aj z tých 100%. Jasné. Aj keď 100% nikto neočakáva v podstate, pretože si povedia, nie, a ja chcem prísť, takže... Áno, že niečo aj pre seba si musia niečo nechať aj pre seba. termíny. Takže podľa mňa o mnoho lepšia investícia, podľa mňa ako v Chorvátsku, kde sezóna je 4 mesiace. Krátka, no. 4 mesiace, takže ja keby som investoval, tak určite takisto investujem na Tenerife. Ja určite. 16 rokov spokojná. Ešte toľko o Tenerife, neviem, kto nepozná, že tu naozaj je to síce malý ostrov, ale je tu toľko tých možností. Veľmi to obľúbujú hlavne športovci, či sú to suchozemské športy, vodné športy, ale takisto s deťmi. Sú tu parky, Loro Park, Siam Park, Jungle Park, takže turistika, pláže, proste shoppingy, takisto pre ženy hlavne. A veľké mesta, malé mesta, proste naozaj každý si môže nájsť to svoje. Tak. A hlavne v tom zimnom období je to naozaj na tú turistiku, bicyklovanie alebo proste tie športy. Ale slnko svieti, opalovať sa dá vždy. A v lete samozrejme, keď je po obede, síce je teplo, ale ak zajde slnko, tak zase je ten príjemný vzduch na večer, takže si vydýchneme a dá sa dýchať. A tu na juhu Tenerife prší minimálne, takže možno 2-3 krát do roka, je to len niekedy pár minút, niekedy pol hodinu, proste až sa tešíme, že konečne, takže tu človek, keď príde, tak má v podstate istotu, že bude mať vždy dobré počasie. Môže sa stať, že prídu mraky, ale tie aj odídu, takže naozaj to není o tom, že prídem na týždeň, čo keď bude pršať, tak tu sa to asi nestane. No teraz sme tu, ja to akurát poviem, teraz sme tu zažili takých 4 alebo 5 dní fakt, že úplne totálne zamračené. Tak proste ja som bol taký odvážny, že akože ani sa nenatreme, však na čo, však ako slnko je za mrakmi, ale poviem vám, spálilo nás cez mraky, takže asi si viete predstaviť, ako je tu nastavené to slnko, proste má tu úplne iný uhol ako na Slovensku, takže... Áno, sme blízko rovníka, slnko veľmi silné, ale zase príjemný vánok od oceánu, takže vzduch je ochladzujúci, by som povedala, a to je dosť klamlivé, takže niekto si myslí, že nie je až tak teplo, čo je príjemne, ale to slnko peče, takže prosím vás, natierajte sa, keď ste na Tenerife ochranným krémom 50-kou. Tak a týmto by som toto video ukončil a v ďalšom videu si povieme, ako to tu funguje s nehnuteľnosťami a vôbec celkovo, ako tu funguje celý trh. Majte sa, dovidenia. Dovi.